V našich médiách sa šíria informácie, že hnutie Alatra je nebezpečná proruská sekta, že je to hybridná hrozba z Ruska a že je nebezpečná pre štát. V tomto videu vám chcem poskytnúť informácie, na základe ktorých si každý môže vytvoriť vlastný názor. Nejdem vyslovene obhajovať Alatru, ale poskytnem fakty, ktoré hovoria sami za seba. Najprv sa pozrime, ako vyzerá skutočná ruská vojnová propaganda a kto ju šíri. Čo sa hovorí v Biblii? Nezabiješ. Bez modlitby balík, rakiet, gradov nechystaj. Každú cigaru, ktorú do nej vložíš, ako by si povedal: Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A potom bžiu. To, čo teraz vidíme, je vojna. Predovšetkým duchovná vojna. Pretože Antikrist prichádza do Svätej Rusy, do pravoslávia. A ja by som vás chcel naučiť správne nabíjať náboje, aby náboje leteli na cieľ, presne tam. Zničiť nepriateľa a nie niekde mimo alebo tak povediac do vzduchu. Preto nás svätí otcovia učia takto. Keď vezmete nábojnicu, nabite ju a povedzte tieto slová: Svätá Bohorodička, zachráň nás. Svätý Otec Mikuláš, pros Boha za nás. Posväcujem tento nástroj. V mene Otca, Syna a Ducha Svätého. Amen. Cirkev je v Rusku významným šíriteľom vojnovej propagandy. Národ pripravovali na vojnu ešte dávno predtým, ako Rusko napadlo Ukrajinu, a dodnes pokračujú v propagácii násilia, nenávisti a zabíjania. Tu sú vyjadrenia cirkevných predstaviteľov, z ktorých behá mráz po chrbte. A je veľmi dôležité, aby naša krajina, opierajúca sa o stáročnú duchovnú a kultúrnu tradíciu, ktorá si vytvorila vlastný kódex morálnych hodnôt, dokázala v istom zmysle viesť tento odpor proti, poviem teraz neuveriteľné slovo, Antikristovi. Na Ukrajine je táto choroba taká zanedbaná, že ju nemôže vyliečiť žiadne presviečanie, vyjednávanie ani nič iné. Je tam možná len chirurgia. Preto odpoveď na tieto prejavy nacistov môže byť len jedna. Solncepiok. Treba to vypáliť. Absolútne. Takže, povedia mi, ale veď to nie je kresťanské. Je to úplne kresťanské. Jednoducho etika pre týchto ľudí. Veď oni sa vydávajú za pohanov. Však? Odpuste mi, tak dostanete ako pohania. Pretože na vás nie je novozákonnú etiku, ale starozákonnú etiku. Prorok Eliáš, ktorý osobne vzal 300 Balámových služobníkov a podrezal im hrdlá. A týmito treba rovnako. Ničiť ich bez otázok. Iba starozákonná etika. A oni rozumejú iba tomuto jazyku. Aby svet žil Bohu milým spôsobom a nie satanovým, pretože už vybudovali nihil de nobis, sine nobis, veľkú satanskú dedinu, v ktorej je jeden hviezdami posiatý pachan, ktorý všetkých učí žiť satansky. Politický režim Ukrajiny je nepochybne teroristický, extrémistický, neľudský, nacistický. Znak Z znamená svet, v ktorom nie je miesto pre nacizmus a satanizmus. A tu je jasné, že Hospodin, milujúci Ukrajinu, ju trestá. A aby sme pochopili, čo sa deje, ešte raz opakujem, musíme pochopiť, prečo Hospodin trestá Ukrajinu. Prečo práve Ukrajinu? A táto nenávisť Ukrajincov je teraz voči Rusom. Ale Rusi sú len Božím nástrojom. Sú ako remeň, ktorým otec trestá svoje dieťa. Toto je svätá vojna. Je to vojna za to, v čo veríme. A nebudem sa čudovať, ak aj v kostoloch a mešitách budú vyzývať k odvodom. Retorika svätej vojny je štátu potrebná na to, aby ospravedlnil svoje agresívne akcie, aby ľudia uverili, že ich krajina a oni sami plnia nejakú posvätnú povinnosť. Ich retoriku používa aj prezident Ruskej federácie Vladimír Putin. Úplné popretie človeka, viery a tradičných hodnôt. Potláčanie slobody nadobúda črty náboženstva v opačnom garde, otvoreného satanizmu. Takže ruská vojnová propaganda je postavená na tom, že ľuďom tvrdia, že je to svätá vojna proti satanizmu zo západu. Taktika manipulovania ľudí cez ich vieru nie je nová. Bola použitá už mnohokrát. Dnes verím, že konám v súlade s vôľou všemohúceho stvoriteľa. Tým, že sa bránim proti Židom, bojujem za vec Hospodina. Adolf Hitler, Mein Kampf, 1925. Na základe týchto informácií sa dá jasne pochopiť,
Prečo Európska organizácia PACE, parlamentné zhromaždenie Rady Európy, označila Ruskú pravoslávnu cirkev za šíriteľa ruskej propagandy. Ďalšou dôležitou súčasťou ruskej propagandy je tzv. Antikultová organizácia s názvom RACIRS. Tu je pár kľúčových informácií. Predsedom organizácie RACIRS je Alexander Dvorkin. Jej podpredsedom je arcibiskup Alexander Novopašin. Cieľ antikultových organizácií je podľa ich slov boj proti sektám a kultom. Je výrok ešte jedného vodcu RACIRS, arcikňaza Alexandra Novopášina, v ktorom nazval Ukrajincov kanibalmi. Pre mňa sú to všetci kanibali. Nazval som ich tak, pretože som ich tak videl. Títo neľudia prelievajú ľudskú krv, krv detí a žien, našu krv, požierajú ľudské životy, živia sa utrpením, tak kto sú? Kanibali. A všetci tí, ktorí spáchali tieto teroristické útoky na našu zem, uvedení vyššie a ktorých som nemenoval, sú kanibali. A kanibalov je zbytočné zatvárať do klietky. Stále zostanú kanibalmi, aj keď ich tam budete držať celý život. Preto treba kanibalov ničiť. Ale ak mi ako kňazovi položia otázku, kedy sa to všetko skončí, odpoviem nikdy. Bude skoncované s ukrajinským nacizmom, objaví sa nejaká ďalšia agresorská krajina, prostredníctvom ktorej USA začnú ohrozovať Rusko. A civilizačnej vojne sa nevyhneme. V Európe je hlavnou antikultovou organizáciou FECRIS. FECRIS je úzko prepojený s ruským RACIRS. Alexander Dvorkin bol dlhé roky viceprezidentom FECRISu a členom rady bol aj Alexander Novopašin. Takže prepojenie týchto dvoch organizácií je nepopierateľné. Napriek tomu, že sa ruskí antikultisti na oko stiahli z organizácie FECRIS kvôli situácii na Ukrajine, ďalej pokračujú v úzkej spolupráci. Antikultisti v Rusku sú v podstate premiešaní s pravoslávnou cirkvou a ich hlavní predstavitelia sú často cirkevní hodnostári. Títo ľudia v minulosti zaviedli a dodnes intenzívne používajú označenie totalitná sekta. V Rusku takto označili a dodnes označujú doslova čokoľvek a kohokoľvek. Či už je to organizácia, firma, pôrodné centrum alebo malé náboženské hnutie. Tam to ale nekončí. Poďme sa pozrieť, ako pracujú so slovom sekta. Jedným z prvých, kto rozšíril myšlienku, že Ukrajina je zachvátená satanizmom, ktorý je spojený s nacizmom, bol Vladimír Rogatin, člen korešpondent Európskej federácie centier pre výskum a informácie o sektách FECRIS. Podivuhodnou zhodou okolností tento človek vykonáva svoju činnosť na území Ukrajiny, pričom je aktívnym hovorcom ruských antikultistov. V roku 2014 začal vysvetľovať príčinu Euromajdanu škodlivým vplyvom nových náboženských hnutí. Dodal, že tie už stáli za tým, čo sa stalo na Ukrajine v roku 2004, to jest za oranžovou revolúciou. Diskriminácia sa posunula na kvalitatívne novú úroveň. Treba povedať, že tam neboli len pravoslávni kresťania, uniati, boli tam novopohania, boli tam baptisti, boli tam rôzne hnutia, ktoré sa zúčastnili na Majdane. To sa úplne zhoduje s názorom viceprezidenta FECRIS Alexandra Dvorkina, ktorý sa už predtým vyjadril analogicky. Videli sme, že prvý Majdan bol absolútne vytvorený neocharizmatici. Bola to hlavná konajúca sila. A druhý Majdan, tam je zložitejšie náboženské zloženie. A tam sa zúčastnili nielen sekty, ale dokonca aj uniacká cirkev, ktorá patrí pod rímskokatolícku cirkev. Ale na druhej strane ukrajinskí uniati sú osobitný prípad. Dá sa povedať, že aj oni majú v mnohých ohľadoch sektárske vedomie. Ale aj novopohania, aj scientológovia. Rovnaký názor vyjadril aj Alexander Novopašin, viceprezident RACIRS. Čo urobili Ukrajinci, alebo skôr ich americkí kurátori a mentori? Začali riadiť tieto deštruktívne kulty a organizácie. Spomeňte si na príslovie: ak nemôžeš vyhrať, dostaň sa do čela. Prví proti sektám začali bojovať. Budete prekvapení. Americké tajné služby. Tie však zažili fiasko. A potom sa rozhodlo, že sa pokúsia kontrolovať vodcov siekt pomocou podplácania, zastrašovania a tak ďalej. To sa podarilo. To isté spravili na Ukrajine. Teraz totalitné sekty, pokračujúc vo svojej hlavnej deštruktívnej činnosti, začali pracovať aj pre ukrajinský režim. Na oranžových revolúciách, napríklad na Majdane, sa aktívne podieľali neoletničiari a novopohania. Tam získali dobré bojové skúsenosti a teraz ich môžu využiť na organizovanie a podporu pouličných nepokojov v Rusku. Tiež v roku 2014 Rogatin v rozhovore povedal, že
Na Ukrajine sa pozoruje rast vplyvu a prítomnosť rôznych druhov satanistických kultov. Následne túto rétoriku o satanizme, údajne pohlcujúceho Ukrajinu, prevzali vysoko postavení vládni predstavitelia Ruska, ktorí podobné naratívy použili na zdôvodnenie vojny nevyhnutnosťou desatanizovať Ukrajinu. Ukrajina. Celá krajina je jedna nová sekta. Obecne situácia, ktorej sme svedkami na Ukrajine s masovou hystériou, sa vo všeobecnosti podobá tomu, čo sa deje v sektách. Aj na webovej stránke misijného oddelenia Novosibírskej diecézy, ktorému predsedá už spomínaný Alexander Novopašin, bol ešte v roku 2014 uverejnený článok, ktorý obsahoval nasledujúce tvrdenia. Chcel by som len upozorniť na jednu bonusovú okolnosť. Totiž princíp štátneho zriadenia na Ukrajine sa takmer úplne zhoduje s princípom štruktúry totalitnej sekty. A pre ľudí, ktorí sa dostali do sekty, ktorých raz pohltila sektárska lož, sa táto lož stáva normou. Sektári nielenže klamú sebe a iným, ale prestávajú vnímať iný názor, odlišný od toho, ktorý im vštepila sekta. Preto len hovoriť, presviečať, dokazovať, to je zbytočná a nevďačná práca. Musíme si uvedomiť, že vo vojne na Ukrajine nejde o územie, ale o duše. A v tej či onej podobe bude pokračovať dovtedy, kým sa činnosť sekty nezastaví. Tak ako za Hitlera nacisti na podnet antikultistov tých čias onálepkovali národ Židov za neľudí, tak v súčasnosti novodobí antikultisti nálepkujú Ukrajincov za sektu. Fakticky vyzývajú na likvidáciu celého národa, teda na genocídu. A to nie je náhoda, ale cielené konanie. Naratívy antikultistov už dávno prekročili hranice samotnej Ukrajiny. Dnes už za sekty označili a za satanistov vyhlásili USA, celú Európu, to jest celý západný demokratický svet. Takže ruskí antikultisti označujú celú Ukrajinu za sektu a tvrdia, že za oranžovou revolúciou a Majdanom boli sekty. Poďme sa pozrieť, ako títo ľudia interpretujú slovo sekta a čo vkladajú ľuďom už dlhé roky do podvedomia. Všimnite si, že Alexander Dvorkin počas svojich verejných vystúpení pravidelne opakuje nasledujúce stigmatizujúce prirovnanie. Iný názov pre totalitné sekty je deštruktívne kulty. Deštruktívne, teda ničivé, ako povedzme rakovinové. Rakovinové bunky, ktoré sa začínajú v organizme, šíria metastázy po celom organizme, až kým organizmus nezomrie. Sekty sa v spoločnosti správajú ako rakovinový nádor v organizme, ktorý čerpá šťavy zo spoločnosti a živí sa na úkor spoločnosti, kým organizmus nezomrie. Ak hovoríme o rakovinovom nádore, sekta ničí spoločnosť zvnútra. Sekty sú nebezpečné na úrovni spoločnosti, pretože na rozdiel od tradičných vierovyznaní, ktoré spoločnosť obohacujú, vytvárajú kultúru, sekty spoločnosti nič nedávajú, tí len vyťahujú energiu zo spoločnosti. Podobne ako rakovinový nádor vyťahuje energiu z tela, až kým ho nezničí. Dvorkinovo používanie metafor spálená zem a rakovinový nádor v súvislosti s ľuďmi označovanými za sektárov nie je náhodné. Dvorkin cieľene používa tieto jasné negatívne obrazné prirovnania, aby obišiel vaše kritické myslenie s cieľom dehumanizovať členov týchto komunít vo vašich očiach, tým, že ich zámerne asociuje s niečím mimoriadne nebezpečným a škodlivým, s niečím, čo si vyžaduje okamžitú elimináciu. Toto prirovnanie aktivuje vo vašej mysli mechanizmy čierno-bieleho myslenia, keď objekt umiestnený do centra pozornosti manipulatívneho naratívu vnímate ako absolútne zlo, ktoré si vyžaduje bezpodmienečné odmietnutie. Zároveň Dvorkin si je sám dobre vedomý, že jeho radikálna retorika je otvoreným porušovaním ľudských práv a prejavom extrémizmu. Na základe týchto informácií je jasné, že slovo sekta hrá veľmi významnú úlohu v ruskej vojnovej propagande a vo vytváraní nenávisti voči Ukrajine, USA a celému západnému svetu. Oni už dlhé roky hovoria, že za prevratmi na Ukrajine boli sekty a rôzne náboženské hnutia. Poďme sa pozrieť, čo napísal Alexander Novopašin o hnutí Alatra. Alatra oficiálne vznikla na Ukrajine súčasne so začiatkom známych udalostí v roku 2014. O tom, že ide o náhodu, nemôže byť ani reč, hovorí predstaviteľ Novosibírskej diecézy. Túto organizáciu možno nazvať novým náboženským hnutím, totalitnou sektou a deštruktívnym kultom.
Podľa niektorých správ sú tvorcami ukrajinské špeciálne služby. Čo sa týka Alatry, jej vodca, samozrejme, nie je bláznivý samotár. Ide o jasne naplánovanú a nasadenú informačnú vojnu, ktorú vedie celá komunita s veľkými zdrojmi a podporou Západu. V súčasnosti je Alatra oficiálne uznaná ako nežiaduca organizácia v Rusku. Ako si je však duchovný istý, už dávno to malo byť stotožňované s extrémistickým a teroristickým. Je to vlk v ovčom rúchu. Pod ich vedením vznikajú bojové skupiny, propagujú sa nacistické myšlienky a ukrajinskí nacisti sú legendárni. Ako sme videli, ruskí antikultisti a pravoslávna cirkev často nazývajú Ukrajinu satanistickou. Toto sa píše v článku misijného oddelenia Čelabínskej diecézy o hnutí Alatra. To samo o sebe odhaluje okultno-magické pozadie organizácie a umožňuje nám kvalifikovať ju ako v podstate satanistický psychokult. Tiež šíria myšlienku, že Satan je skutočným dobrodincom ľudstva. A toto je len malé množstvo názorných príkladov. Na základe týchto informácií je možné vyvodiť, že za hanlivou očierňujúcou mediálnou kampaňou proti hnutiu Alatra stoja ruskí antikultisti z Racirs a členovia pravoslavnej cirkvi. To oni onálepkovali Alatru slovom sekta, tak ako Ukrajinu, USA a celý západný svet. Napriek tomu, že Alatra je od augusta 2023 v Rusku zakázaná, že dobrovoľníci tohto hnutia sú v Rusku prenasledovaní a šikanovaní, tak naše médiá si píšu, že Alatra je proruská, proputinovská a že je to hybridná hrozba z Ruska. Neviem, čo viac k tomu dodať. Tlačová konferencia Progresívneho Slovenska, ktorú odvysielala TA3, bola už len čerešničkou na torte. Ja sa teda pýtam, ako mohlo dôjsť k tomu, že nebezpečná sekta získala vplyv, vykazuje všetky znaky sekty a ktoré je súčasťou ruskej hybridnej vojny a podporuje ruskú operáciu a agresiu na Ukrajine. Nebezpečné sekty. Sekta sa infiltrovala do... Nie je možné, aby prokuratúra konala v prospech nejakej sekty. Na sektu? Niekto, kto je priamo súčasťou ruskej hybridnej vojny a je tieto sekty chránili nebezpečnú sektu. Presne takto sa do spoločnosti vkladajú cudzie naratívy zvonka bez toho, aby si to niekto vôbec všimol. Už sa dostali do médií Slovenskej republiky, demokratickej európskej krajiny, do vedomia občanov a aj do politiky. Ako už zaznelo, FEKRIS je Európska antikultová centrála a je v podstate šíriteľom myšlienok a propagandy Racirsu v Európe. Poukazujú na to rôzne organizácie obhajujúce ľudské práva, ako napríklad HRVF alebo KAP-LC. FEKRIS prehral niekoľko súdnych sporov v európskych krajinách, pretože porušovali ľudské práva. A teraz sa pozrime, na koho sa odvolávajú v článku naši investigatívni novinári z investigatívneho centra Jana Kuciaka. Odvolávajú sa na istého Luigiho Corvagliu, člena vedenia FEKRISu. Na týchto fotkách ho možno vidieť s Dvorkinom a spol. Luigi našim novinárom samozrejme potvrdil, že Alatra je kult, respektíve sekta. Nečakané. Na základe týchto informácií si ja osobne kladiem tieto otázky. Prečo naši investigatívni novinári kontaktujú, respektíve sa odvolávajú na vedenie FEKRISu? Je možné nájsť mnoho dôveryhodných zdrojov, ktoré činnosť tejto organizácie odsudzujú kvôli nekalým praktikám a kvôli porušovaniu ľudských práv. Prečo sa v našich médiách šíria naratívy a používa rétorika ruských antikultistov a ruskej pravoslávnej cirkvi Moskovského patriarchatu, ktorá bola označená za šíriteľa ruskej propagandy? Prečo nálepkujú slovenských a českých občanov, ktorí sa ničím neprevinili, za sektárov a burcujú k nenávisti voči nim podľa vzoru Ruska? To je tu teda tá hybridná hrozba. Kto tu šíri propagandu? Alatra alebo média? Stigmatizácia určitých skupín a spoločenstiev ľudí ich definovaním ako sekta, totalitná sekta, deštruktívny kult vytvára vo verejnosti predstavu o nich ako o mimoriadne negatívnych a nebezpečných spoločenstvách. To následne vedie k marginalizácii komunít ľudí ako sociálnej skupiny a ich diskriminácii v spoločnosti. Chovajú sa k ním podozrievavo, urážajú ich, ponižujú, zosmiešňujú. Odmieta sa im zamestnanie, spolupráca a osobné vzťahy s nimi. Problémy, ktorým títo ľudia čelia, sú mnohopočetné. Od sociálneho odsudzovania, konfliktov a vyhrážok až po použitie fyzického násilia, začatie trestného stíhania, prehliadky a tak ďalej. Stigmatizované osoby sú terčom útokov. Sú nenávidení, opovrhovaní, vyhýbajú sa im. Je tam odpor a hnev voči nim.
Zaobchádza sa s nimi všelijako, od pohrdavého vyhýbania sa až po násilie vrátane vraždy. A to len preto, že sa stali terčom útoku antikultistov.